Funguje to, sme tu celkom dlho nemali a nakoniec sme sa dočkali! Takže vítajte pri štvrtom dieli z tohoto veľmi originálneho konceptu, ktorý vôbec nikto netočí. Dnešný diel bude tak troška iný ako predošlé, pretože ak ste mali šikovné postrehy, tak ste si mohli všimnúť, že prvý diel bol s Fénom, druhý diel bol s Kolou a tretí diel bol varenie v aute. Čiže vždy som používala jednu vec na rôzne lifehacky, ale dnes tu mám teda niečo iné, našla som si 5 vecí, ktoré som chcela vyskúšať. V dnešnom dieli napríklad uvidíte chodenie po vajíčkach, alebo slis, ktorý vlastne ani nie je slis, ale je to taká divná hmota, ktorá ma veľmi zaujala. Ak sa vám video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte, či sa vám táto séria páči. Takže dnešné video otváram slizom, pretože slizy sú strašne populárne a toto vlastne ani nie je sliz. Mala by to byť taká hmota, do ktorej keď dáte pomaly ruku, tak sa prispôsobí, ale keď po nej buchnete, tak je tvrdá. A všetko by to malo spôsobiť škrob, ja som zobrala takýto, je to jemný kukuričný škrob, takže uvidíme. No a ďalší problém bol vždy lepidlo. Ak ste videli diel s Luckou, ktorý sme točili u nej na kanáli, kde sme vyrábali slizy, tak my sme to museli na dvakrát natáčať, pretože prvýkrát sme mali nevhodné lepidlo, takže dúfam, že mi to teraz vyjde. Takže poďme na to! Neviem, koľko tam dali oni toho škrobu, ale ja ho tam teda... Teraz to poriadne zamiešam a uvidíme, čo z toho vznikne. Skúsim tam dať ešte ten škrob. Ale oni to mali také úplne hladké, že to tieklo. No, idem skúsiť. Práve si došla na jednu halus. A to je tá, že na tento slíz, alebo teda tú divnú vec, do ktorej môžete búchať, je tvrdá. Nepotrebujete vlastne ani lepidlo. Stačí vám voda a škrob. Je to tvrdé, ale keď to dám hore, tak sa to leje. Wow. No mňa z toho asi hodí o zem. Pozrite sa na to. Dám do toho pomaly prsty, ale keď do toho buchnem, tak mi ostavujú prsty. Wow! Tak toto ma fakt, že baví. Vážne to vyskúšajte aj vy. A potom mi môžete natočiť alebo napísať mi na Instagram, ako dopadol váš pokus. Áááá, to je mega halus! No nič, asi končíme týmto, ja sa idem hrať ďalej. Ale nie. Teraz môžeme prejsť na ďalší hack. Aj keď to asi nie je hack, pretože vám to nepomôže. Je to chodenie po vajíčkach. A môžeme ísť na to teda. Takže, tu dole mám vajíčka. Môžete to vidieť v tých prestrihoch. Keď máte vajíčko takto, tlačíte ho, takže vraj vydrží veľmi veľkú váhu. A keďže mám teraz pod sebou 10 vajíčok, tak by to malo udržať aj moju váhu. Videla som teda také video na Instagrame, ako nejaká ženská sa postavila na jedno pláto, na druhé, na tretie, na štvrté. Áno, to je také divné šlapať na vajíčko, viete, že vajíčko je krehké. Potom je ďalší lifehack s vajíčkami, takže by som potrebovala, aby mi vydržalo aspoň jedno. Takže ideme... Áááá, ja sa bojím! Dobre, 3, 2, 1. Ďalšie, bohužiaľ. Ale ako by to zase nafejkovalo? Že by ich uvarili a nakoniec dali nejaké tvrdé vajíčko. Ak to náhodou doma vyskúšajte, dajte mi vedieť, či vám to vyšlo. Ak ste fyzik, chemik, botanik, záhradník, chovateľ slepíc a vajíčok, tak mi kľudne napíšte, prečo mi to nevyšlo, prečo to vychádza na internete a tak, poďme na ďalší hack. OK, keď už vás takto mám aj s vajíčkami, tak ďalší lifehack by mal byť taký, že ak uvaríte vajíčko s plátkom citrónu, tak by sa malo dať ľahko ošúpať. Na internete im to vyšlo, tak to idem vyskúšať aj ja. Takže idem ja dať uvariť nejaké tie vajíčka natvrdo a uvidíme, či to pôjde ľahko rozobrať. Neviem prečo to spravili, ale keď prejdem prstom, tak ide z toho tá ich farba dole a vyzerajú rovnako. Také bledoružové. No a teraz oni spravili v tom videu, že tam, no, a takto to otvorili.
Nič. Ani ľahšie to nejde šúpať. Ešte si mám pocit, že to ide horšie. V ďalšom lifehacku hrá hlavnú úlohu zubná pasta a cesnak. Veľmi veľa ľudí mi písalo, nech vyskúšam samostatné video, kde budem čistiť kryt alebo teda display telefónu so zubnou pastou alebo tenisky. Tieto veci som skúšala a naozaj fungujú tie tenisky, mal som ich krásne čisté. A ten display, to som neskúšala, ale videla som, že asi každý, kto robí túto sériu, vyskúšal ten display. A povedala som si, že proste to už nemôžem vyskúšať ja, tak som našla ďalší. A to je ten, že vraj keď máte ruky smradlavé od cesnaku, dáte si na to zubnú pastu, tak to bude fungovať. Že vám to teda odtiaľ zmizne ten zápach. Cesnak mi vonia, ale keď idete na nejaké dôležité stretnutie a máte ruky od toho, ako napríklad ja dnes, tak to asi moc nie je príjemné. Takže ja si ho takto natriem na ruky. Poriadne ho podrvím v rukách. No krása. Teraz si dám zubnú pastu. Že vraj na dých, keď si dáte cibulu alebo cesnak a chcete stratiť ten zápach z úst, tak funguje mlieko. Tí, čo majú laktózovú intoleranciu, týmto moc asi neodporúčam, pretože potom budú musieť tlmiť iné veci. Idem si umyť ruky a hneď som späť. A sem tady zas. Takže, wow, funguje. Necítim vôbec cesnak, cítim len zubnú pastu. Toto za mňa funguje. No a posledné, čo tu máme, je to možno len taká rada. Ja som veľmi zvedavá, či sa dajú nabrúsiť nožničky za pomoci alobalu. Idem to teda vyskúšať. No, tieto nožničky strihajú v pohodičke, ale niekedy sa stane to, že mi pokrčia ten papier. No, nie je to až taký hrozný zvuk, jak som si myslela. Nevidím rozdiel, strihajú stále rovnako. Fajn by bolo mať nejaké úplne, že tupela. Tak, teda možno som vám teraz len tak poradila, čo môžete spraviť, ak máte tupé nožničky. Také tie školské, guľaté, nechutné. Takže môžete vyskúšať tak, taký školský lifehack. Takže vydržali ste to so mnou až sem, za čo som vám veľmi vďačná. Ak máte nejaké ďalšie nápady na ďalšie lifehacks, tak mi to kľudne píšte dole do komentáru. Posielajte mi kľudne videá na Instagrame, čo aj robíte, za čo som vám veľmi vďačná. Mám pripravené ďalšie dva diely dopredu a nebudem vám prezrádzať, o čom bude. Bude to zase také, že celé video bude o jednom produkte, ktorý budeme skúšať na rôzne veci. Ja sa teda s vami lúčim. Dúfam, že ste hodili palec hore a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!